Dobrý deň. Na dnešnej hodine budeme rozoberať tému hustota telesa. Na túto hodinu najprv si zopakujeme, čo sú to hmotnosť a objem. Hmotnosť sme už spomínali na predchádzajúcich hodinách a vraveli sme, že to miera inerčnosti a je to jedna zo siedmých základných veličín z SI sústavy. Objem z druhej strany nám ukazuje to, aké je niečo veľké, ale v priestore. Keby sme napríklad zobrali jednu takúto kocíčku, objem takej kocičky by sme vypočítali tak, že by sme premerali každú jej dĺžku a vynásobili ich. Vtedy by sme vymerali objem takého telesa. Hustota je teraz nová veličina, s ktorou sa spoznáme a na definovanie hustoty potrebujeme práve hmotnosť a objem. Všimli ste si niekedy, že dve telesa rovnakého objemu majú rozličné hmotnosti. To je práve preto, že majú rozličné hustoty. Každá látka má svoju charakteristickú pre ňu hustotu a rovnaké objemy takej látky vždy majú rovnaké hmotnosti. Dve rozličné substancie, ktoré majú rozličné hustoty, vždy pri rovnakom objeme budú mať rozličné hmotnosti. To môžeme aj inak povedať, že rovnaké hmotnosti rozličných látok vždy budú mať rozličné objemy. Tu si môžeme pozrieť jeden prípad. Dva identické poháre s tým, že jeden naplnený s vodou a do druhého sme nenaliali nič. Akože nič. Tento pohár, v ktorom nemáme naliatú tekutinu, je vyplnený iba vzduchom. Vzduch a voda v tomto prípade sú rozličné látky, ktoré majú rozličné hustoty. Keďže sú toto rovnaké objemy, ak zodvihneme vážku, uvidíme, že pohár s vodou je oveľa ťažší ako pohár, ktorý v sebe má iba vzduch. Vidíme, že pri rovnakých objemoch rozličné látky práve majú rozličné hmotnosti. Keďže nám je hustota nová veličina, najprv si napíšeme takto. Že hustota označujeme takýmto jedným symbolom. Tento symbol je grécke písmeno ρο. Čítame ρο. Jednotka pre hustotu je kilogram po metre kubickom. To môžeme zavrieť aj na takýto spôsob. Hustota sa dostáva, keď hmotnosť podelíme objemom. Teraz sme na takýto spôsob napísali, ktoré veľkosti budeme používať. Matematicky sa to zapíše, že ρ rovnaké m lomené v. Dbáme, aby v bolo veľké tlačené písmeno. Jednotky, ktoré sa používajú, sú kilogram po metre kubickom. Proste hmotnosť meriame v kilogramoch a objem
metroch kubických. Používajú sa aj iné jednotky. A to sú gram po centimetre kubickom. Hneď si ukážeme, aj ako premeníme tieto jednotky z jednej do druhej. 1 gram po centimetre kubickom chceme premeniť na kilograme po metre kubickom. To si urobíme takto. Vieme, že 1 kilogram má 1000 gramov. Preto tu hore, keďže gramy dávame do kilogramov, musíme podeliť z 1000. Takže budeme mať 1 lomené 1000, ale teraz už nepíšeme gramy, ale kilogramy. A objem od 1 metra kubického je 1 000 000 centimetrov kubických. Na aký spôsob si toto môžeme preveriť? Jednoducho si nakreslíme kocíčku, ktorá má objem 1 meter kubický. To znamená, že jedna strana kocičky je 1 meter, druhá strana kocičky je 1 meter a tretia strana kocičky je 1 meter. Ak by sme si teraz podelili túto kocičku na hornú a dolnú časť, dolu si budeme písať centimetre. To znamená, že táto strana má 100 cm, táto strana má 100 cm, a táto strana má tiež 100 cm. Na tento spôsob, tento 1 meter kubický, 100 krát 100 krát 100, nám dáva 1 000 000 cm kubických. Opačne, keď ideme z menšej na väčšiu, zase delíme, tak dostaneme 1 lomené 1 000 000. Ale teraz píšeme metre kubické. Toto je dvojitý zlomok, ktorý vyriešime tak, že napíšeme hore tento 1 000 000, dolu nám prejde 1000 kilogramov po metre kubickom a výsledkom je 1000 kilogramov po metre kubickom. Týmto sme si hneď ukázali aj, ako mieniame tieto jednotky, ktoré používame pre hustotu telies. Spomenuli sme na začiatku, že pri rovnakých objemoch telies látky s rozličnými hustotami majú aj rozličné hmotnosti. Ako si teraz môžeme podeliť látky podľa hustot? Napíšeme si takto. Plynné látky oni po pravidle majú malé hustoty. Ktoré by sme mohli dať príklady pre plynné látky. Ako prvé, vzduch, ktorý je všade okolo nás. Potom môžeme dať helium, ktorým sa naplňajú balóny. Balóny práve heliumové letia, že majú menšiu hustotu ako vzduch. Takže môžeme napísať, že
Vzduch. Helium. A iné plyny. Kvapaliny. Kvapaliny považujeme za stredné hustoty. Pričom môžeme dať príklady, že voda, olej, benzín a tak ďalej a tak ďalej. Rôzne kvapalné látky považujeme za látky strednej hustoty. A pevné látky oni majú veľkú hustotu. Tu môžeme dať prípady. Kameň. Kov. A tak ďalej, a tak ďalej. Takéto látky majú väčšiu hmotnosť pri istom objeme ako kvapaliny alebo plyny. Samozrejme, existujú aj niektoré výnimky. Môžu sa stať výnimky, že niektoré pevné látky majú menšiu hustotu ako kvapaliny. To je napríklad drevo. Drevo má menšiu hustotu ako voda, a preto, keď necháme drevenú dosku na povrchu vode, ona nespadne na dno, ale ostane plávať na povrchu. Vždy, keď máme látky rozličných hustôt, môže prísť do toho, že ostanú jedna druhej na povrchu. Aj v kvapalnom stave rôzne hustoty látok zabezpečujú to, aby sa také kvapaliny nemiešali. Keď sa kvapne olej na povrch vody, ten olej zostane plávať na povrchu. On tiež má menšiu hustotu ako sama voda. Pevné látky po pravidle majú veľké hustoty. Ale niektoré predmety vyrobené z pevných látok môžu mať strednú hustotu menšiu ako kvapalina. A v tom prípade je možné aj tie telesá, aby zostali na hladine vody. V tom prípade môžeme povedať, že lode práve plávajú po povrchu vody, práve preto, že ich stredná hustota je menšia ako hustota vody. Musíme ešte napomenúť, že každá látka, či to boli plyny, kvapaliny alebo pevné látky, majú jednu zo svojich vlastností práve hustotu. Tá hustota nám často môže hovoriť aj o tom, o ktorej látky hovoríme. Napríklad hustota vody je vždy 1000 kilogramov po metre kubickom. Keď vieme, že máme kvapalnú látku a čia hustota je 1000 kg po metre kubickom, my vtedy vieme, že sa hovorí o vode. A napríklad železo má hustotu 7800 kilogramov po metre kubickom. Z tohto prípadu, ako je možné, že ohromné
oceánske lode, ktoré sú práve vyrobené zo železa, môžu plávať na povrchu vody. Lode majú múry vyrobené zo železa a ocele, ale ich vnútro je vlastne vyplnené iba vzduchom. Preto stredná hustota toho objemu lode, ktorý je ponorený popod hladinu vody, má menšiu hmotnosť ako istý objem vody, ktorá je vytisnutá. Preto môžeme napísať, že stredná hustota predstavuje hmotnosť, celkovú hmotnosť telesa podelenú s celkovým objemom toho istého telesa. Vždy, keď máme zložité telesa, ktoré majú viacej častí, ich stredná hustota sa môže vyrátať práve na tento spôsob. A ešte si za koniec dáme jeden príklad. Najprv si tento príklad zapíšeme a prečítame ešte raz. Hmotnosť prázdnej nádoby je 0,12 kg a jej objem 150 cm kubických. Keď sa nádoba naplní neznámou kvapalinou, jej hmotnosť je 0,24 kg. Aká je hustota kvapaliny? Najprv si zapíšeme zadaté údaje z textu. Máme, že hmotnosť samej nádoby, označíme si ju ako M1, rovnaká 0,12 kg. Ale hneď si napíšem aj hmotnosť nádoby, keď je ona naplnená, a to si označíme ako M2. To bude 0,24 kg. Objem samej nádoby je 150 cm kubických. Jednotky, ktoré sú nám zadané, nesplňajú podmienky jednotiek pre hustotu, pretože sú nám hmotnosti zadaté v kilogramoch a objem v centimetroch kubických. Môžeme vyjadrovať alebo ako kilogramy po metre kubickom, alebo gramy po centimetre kubickom. V tomto prípade, keďže máme rozlišné jednotky, všetky si prevedieme do tých základných z SI sústavy, takže tieto centimetre kubické si premeníme na metre kubické. To urobíme následovne. 150 si prepíšeme a ako sme už v tom predchádzajúcom prípade ukázali, keď z menších prechádzame na väčšie jednotky, delíme a teraz si podelíme z milión, ako čo sme ukazovali, že 1 meter kubický má 1 000 000 centimetrov kubických. A napíšeme si hneď, že sú teraz jednotky metre kubické. Tak výsledok nám bude 0,00015. Túto poslednú nulu tu spoza nemusíme písať. Metrov kubických. Teraz sú nám jednotky všetky prispôsobené a môžeme vyrátať hustotu. Píšeme si najprv vzorec pre hustotu. Hmotnosť delená objemom. V tomto vzorce teraz
musíme vidieť, ktorá nám je hmotnosť M. To bude hmotnosť naliatej kvapaliny. Hmotnosť M dostaneme ako rozdiel hmotnosti nádoby, ktorá je naplnená, M2, a hmotnosti prázdnej nádoby M1. Takže si ďalej vyrátame, že hmotnosť kvapaliny bude 0,24 kg menej 0,12 kg a to sa rovná 0,12 kg. Keď máme hmotnosť naliatej kvapaliny a prepočítanú hodnotu objemu, tie údaje si zameníme do vzorca. Hustota tejto kvapaliny bude 0,12 kg lomené 0,00015 metrov kubický. A odtiaľ to vyplýva, že hustota tejto kvapaliny je 800 kg po metre kubickom. Týmto sme našli hustotu hľadanej kvapaliny.